Čaute, motorajdáci, pozdravujem vás. Čaute, čaute. Tak sa znovu vidíme, alebo teda aj počujeme pri našom najnovšom pokeci, MR Pokec a podcaste zároveň. Tak ako pred rokom, aj teraz si prejdeme všetky novinky, ktoré pripravil motocyklový svet pre sezónu 2024. Sledovali sme ich samozrejme online na motorajde. Tak ako vždy, tohto roku sa to všetko kumulovalo hlavne okolo výstavy EICMA, ktorá skončila pred dvomi dňami, takže my sme si na to počkali. Na motorajde ste mohli vlastne celý čas sledovať tie všetky možné články, ktoré sme pripravovali. V podstate vám stačí teda si kliknúť na novinky 2024 v ľavom menu a dostanete sa na seriál článkov, kde je všetko zahrnuté. Tie novinky, bolo ich teda povedzme, že neúrekom od mnohých značiek. Takže si ich teraz prejdeme. Paradoxne sa vrátime ešte do februára, ale pretože je tam fakt zaujímavá novinka, ktorú predstavila Kawasaki. A tam začneme, ale hneď potom sa už prehopneme do septembra, kedy sa už rozbehol ten plnohodnotný vlastne kolotoč noviniek 2024. Takže v tom februári to bola parádna novinka, o ktorej vám viacej povie Peťo, ktorý už mal možnosť ju aj vidieť a dokonca počuť aj naživo. Takže Kawasaki ohlasila štvorvalcovú 400 Supersport. Presne tak. ZX4R a 4RR teda. Dosť nečakaný stroj ako teda novinka, hlavne v dnešných časoch, kedy sa počty valcov iba znižujú a naozaj, že takéto niečo sme nečakali. Ja už som ju u dealera aj videl, aj počul, aj sme to zdieľali na sociálnych sieťach. Ten zvuk je naozaj veľmi netypický a pekný a táto štvorvalcová štvorstovka má samozrejme aj lepšie komponenty než dvojvalcová štvorstovka, je oveľa lepšie vybavená na okruh. A trošku, ona ak by prišla o niečo skôr, povedzme o jeden rok, tak by mala povedzme, že dokonalé prostredie okolo seba, pretože teraz už sa začali sypať aj šestovky štvorvalcové. Normálne tie klasické supersporty sa vracajú. Neskôr sa dostaneme k Honde. Honda predstavila CBR-ku, šestovku, RR-ku a neskôr aj Kawasaki predstavila ZX6R. Takže to bude veľká dilema pre niektorých jazdcov, či zobrať štvorstovku alebo 6 kilo. A nám rovno poviem, že nám zahraničné predstavenie tejto ZX4 uteklo iba o vlások, dá sa povedať. My sme vtedy jednoducho neboli ani jeden z nás k dispozícii, takže sme tam nakoniec vôbec nešli, čo ma teda mrzí, ale dúfam, že budúci rok sa na ZX4 na Slovakia Ringu odvezieme a samozrejme aj na 6 kile. Sú to naozaj stroje, ktoré sú pre veľa, veľa ľudí oveľa lepšie využiteľnejšie než litre alebo než teda veľké superbajky 200+, koňové. Takže asi tak. Fakt sa teším na 4 kilo. Tak. Za mňa 400 je veľký akože zjav, pretože tieto maloobjemové štvorvalce sú veľmi populárne v Japonsku. Tam akože bola ona k dispozícii dlhé roky, ale v podstate ani ty sme nikdy nemali možnosť si takéhoto supersporta 4 kilo vôbec v Európe vyskúšať. Ja som niekedy začínal práve na Kawasaki štvorvalci 400 Z-ku, ale to je už dnesnej dobe fakt, že veterán a to bol na háč, to bolo niečo úplne iné, takže ja sa na to takisto vyslovene, že teším, to bude malý a hypertočivý motor, to točí nejakých 14 000 alebo koľko, takže to bude celkom zábava. No a samozrejme, tak ako si spomínal, tu sa pozeráme na šestovku, o ktorej si hovoril, ZX6R-ku, takisto hneď tesne vlastne potom v šestom mesiaci Kawasaki oznámila okrem 400-ky vlastne aj návrat, dá sa povedať, šestovky. No a potom už sa presúvame teda do 9. mesiaca, do septembra, tam už je klasický čas, kedy KTM predstaví, keďže sa blíži Dakar, tak svoju parádnu rally repliku. Je to motorka, ktorú si môže na objednávku kúpiť pomaly hocikto, čiže kvázi aj bežný zákazník a zároveň sú to motorky, s ktorými sa dá jazdiť Dakar a dá sa jazdiť na popredných priečkách vlastne a ešte vo Svitko má v podstate takúto repliku s mnohými vylepšeniami. Niekedy tam mal teda aj fabrické nejaké komponenty od KTM-ky alebo potom svoje a zaujímavý
teda stroj. No a prejdeme už do septembra 9., kedy prekvapil Bavorák s tým, že inovoval celú radu 900-iek, 800GS a 900GS a 900GS Adventure. Na moje potešenie, pretože táto kategória, táto ma zaujíma a baví trošku viacej, lebo zvyčajne sú to motorečky vhodnejšie do terénu. Ten Bavorák mal aj v predchádzajúcej 850GS veľmi dobrý potenciál, mi sa s tým dobre jazdilo, ale trošku tam ten podvozok v tom offroade nebol najlepší, čo platilo aj pre starú 800GS, ešte tu 21-tkov a tak, že ten podvozok nenastaviteľný a tak. A teraz vyzerá, že sa to zmení. Nový je úplne dizajn, dokonca tie motorky majú rozdielne svetlomety, tá 800, 900 Adventure, čiže je to fakt akože zaujímavé, vyzerá to veľmi dobre a rovnako môžem povedať, že tu ich máme vlastne všetky tri. Rovnako môžeme povedať, že aj ty si už ich videl naživo, alebo teda áno, áno. 900. To bolo pri predstavení 1300-kového GS-a. A tá 900-ka, teda musel som povedať, aj vtedy som to hovoril do toho videa, že vyzerá naozaj, naozaj dobre. To je normálne, že sexy motorka s premysleným každým jedným detailom. A normálne, ak by som sa mal ísť, ak by som si mohol vybrať medzi 900-kou GS-kou a 1300-kou, že na čom chcem ísť skôr, tak ja si asi vyberiem najprv tú 900-ku, pretože to je naozaj, že človeče, veľmi, veľmi dobre technicky vyriešená motorka. Veľmi, veľmi sa mi páčila a veľmi ma zaujala. Zajímavé, že v jednom roku, ale 2-3 mesiace od seba vlastne inovujú celú radu Adventure v BMW. Tu vlastne vidíme tú základnú 800-ku, tam má iný svetlomet a má teda kolesa na cestu. A tá 900-ka, na tú sme sa pozerali doteraz, tá vlastne vyslovene láka do terénu. A Adventura už typicky, proste velikánska nádrž, ale hlavne ani nie o tú nádrž, ale o tú širokánsku kapotu a o ochranu pred tým vetrom. Takže to sú hneď tri fakt, že zaujímavé vecičky, motorečky na budúci rok. Neviem skôr povedať, že na ktorú sa viacej teda teším. Môžeme sa je to posunúť tak, ďalšie. Je to menšie gejsa, zvláštne, že veľmi pekne to Bavorák naozaj spravil a riadne sa do toho pustil. Aprilia RS 457. To pravdepodobne nikto z nás netipoval, že príde ešte menší model než 660. A vidíš, máme to tu, 35 kW. Naozaj, že Aprilia, koniec koncu však vieme, že vždy stavala dosť športové stroje a viem si predstaviť, že s týmto objemom, keďže logicky to bude ešte, by som nazval, obratnejšie alebo mrštnejšie než 660, že to bude super povozeníčko toto. No, bez kompromisov, ako Aprilia v tomto smere nešetrí na komponentoch. Je to tak, tá motorka vyzerá prémiovo už na týchto fotkách, na ktoré sa pozeráme. Je to také typické, aj tá 660, keď som na nej jazdil, ten prvotný dojem bol, že to je minimálne 800, proste fakt to akože klame telom tie moderné motory, tá 660 vznikla. Vlastne to je polovica ich V4-kového motora. Neviem presne, ako vznikol tento motor, ale pravdepodobne tam bude, či to je len čistý downsizing, alebo je to úplne nový motor, to sa mi zistiť nepodarilo. Ale to v podstate nie je až také dôležité. Neskôr sme si všimli, že aj ostatní výrobcovia sa dosť vracajú, alebo dosť začali pretlačať kategóriu 500-iek, povedzme. Toto je tiež v tejto kategórii. Aprilia bude určite takým tým prémiovým, takouto čerešničkou na torte v tomto segmente určite tými komponentami a tým prevedením a pravdepodobne teda aj výkonom. Takže veľce zaujímavá vecička. No a tu už bola veľká vec, to všetci vedia, dlho sa čakalo, Bavorák ma tohto roku oslavoval svojich 100 rokov, boli sme aj boli v Miláne, v Berlíne sa pozrieť a tak nejak tajne som dúfal, že tá veľká novinka, ktorú nám tam chystali sa ako novinárom ukázať, bude nové GSO, nakoniec to nebolo to GSO. GSO predstavili vlastne až v septembri, pretože v septembri bolo presne výročie 100 rokov od vyrobenia prvej motorky, takže oni si to takto načasovali, preto ten termín. No a prišlo nové GSO, o to, že bolo o neho veľký záujem, svedčí aj na článok, pozri, to už 24 000 videní, to bežne nemáme teda na článku o novinke a to tie videnia tam naskočili v priebehu veľmi krátkeho obdobia, proste na
tento článok sme proste nahadzovali tie informácie hneď, ako vybiehali vonku. Sme boli jedni z prvých určite, čo to mali vonku v tomto našom československom, povedzme, že svete, a stále sme ešte pridávali a pridávali ďalšie. Takže nové GSO, veľmi ste to sledovali, veľmi ste sa o to zaujímali, kontroverzný dizajn, pár dní predtým vlastne vyunikli tie fotky toho svetla a tak. Tých zmien je tam okopisto. Ja som nakoniec GSO bol teraz tesne pred výstavou aj vyskúšať, takže už k tomu mám hodne čo povedať, ale tak povedz ty ako dlhoročný fanúšik BMW a GS, ako sa ti nové GSO pozdáva? No, určite, čo každý si to dokáže všimnúť, a prvá diskutovaná vec, ktorá na novom GS je to predné svetlo. Ja som to až tak veľmi nepovedal v tom videu, respektíve ja som to nepovedal vôbec v tom videu, ale podstatná vec, ktorá zohrala úlohu pri tvorení dizajnu nového GS, je tá, že Európska únia nepovoluje už asymetrické dizajny svetiel. Tak preto, Peťo, tu ťa rovno zastavím a opravím. Pretože na toto som sa pýtal, to bola jedna z otázok do našej otázok a odpovedí o novom GSE a zjavne si to nepočúval. A toto není celkom úplne, že pravda, pretože ak si si všimol na novej 900-ke, ktorú sme si pozerali pred chvíľou, tak na tej 800 GS asymetrické svetlo majú. A ja som sa pýtal na to toho konštruktéra a on tam dal jasnú odpoveď, že oni chceli LED Matrix technológiu. LED Matrix technológia znamená jednu šošovku, kde je veľa, veľa malých lediek, ktoré vedia potom optimalizovať a robiť teda, povedzme, v tej proverzii aj to naklonové svetlo, aj diaľkové a tak ďalej. Nerobí toto vyrezávanie tých aut z protismeru, čo robia ešte auta, ale tým, že sa rozhodli pre LED Matrix technológiu, tak to musela byť jedna šošovka, čiže automaticky asymetrický dizajn z toho vypadol a museli to takto riešiť. Takže toľko, som ťa trošku prerušil k tomu svetlu, lebo áno, bolo to veľmi sledované, diskutované, veľa ste sa na to pýtali a preto som sa s touto otázkou vrátil rovno na konštruktérov, keď som bol vlastne v Malage nové GSO sledovať, čo som trošičku preskočil. No ale vraciam ti slovo späť, tu sa na to svetlo pozerám. Hej, to nie je informácia, ktorú by som si vymyslel, alebo že niekde by som si ju zle prečítal, alebo čo to máme priamo od importéra. Na tých 900-kách čisto teoreticky je možné, že iba to denné svietenie je správené asymetricky. Neviem presne, aké sú tam tie kritériá nastavené. Áno, áno. Tak to som posunul informáciu, ktorú mám od importéra. Ale to svetlo koniec koncov na život vyzerá o niečo lepšie, než takto na fotkách. Bolo to, aj pre mňa osobne to bolo dosť nestraviteľné, keď som videl ešte tie úplne prvé fotky. Treba povedať, že na život to vyzerá o niečo lepšie. A celý zvyšok stroja vyzerá ešte teda o dosť lepšie než predchádzajúce GSA, alebo lepšie než človek k tomu prichádza, lebo už pravdepodobne je, že ten človek videl už tie fotky predtým a má nejakú predstavu v hlave alebo nejaké predsudky, ale už keď príde k tomu strojmu, tak je ten dojem potom lepší, sa mi zdá. A musím povedať, že nová 13 GSO má triliardu extrémne dobre premyslených detailov, ktoré sa až čudujem, že doteraz vlastne neboli na motorkách použité, pritom sú extrémne jednoduché a extrémne praktické. Napríklad už len ten na hlavnom stojane tá výklopná pacička alebo bezkontaktné svetlo v bočných kufroch, vario kufre bočné, oveľa lepšie spravené, než boli tie varia predtým. Kopec vecí, alebo keď dávaš motorku na hlavný stojan, že sa ti zvýši ten podvozok, aby sa ti to ľahko dávalo na ten hlavný stojan. Fakt, že také veci, čo si podľa mňa tam niekde v tej fabrike písali na nástenku dlhé roky a že toto dáme do najbližšej modernizácie a všetko to tam zapracovali. A to sú reálne, praktické motorkárske veci, ktorým sa poteší každý motorkár. Žiadne nejaké autiacké, neviem, aké marketingové prázdne hovadinky, ale reálne dobré veci. Takže to ma fakt, že mega potešilo. Je to tak, je tých vecí veľa. Ja som vlastne už bol teda v Malage si aj zajazdiť na novom GS. Treba povedať, že ten motor je úplne nový, čo veľa ľudí, alebo v tých prvých honí sme proste zobrali, aha, Boxer to bude ten istý nejako upravený na 1300, ale ten motor je kompletne nový. Je takýto maličký, ja som točil to video. Proste tú prevodovku dali na spodok, tam to poposúvali s olejovou vaňou, tým pádom vypadla celá prevodovka za motorom. Je to strašne krátke. Preto je tam aj takéto oplastovanie za tým motorom, lebo tam je vlastne v úvodzovkách teraz prázdnota. Nehovoriac o tom, že tým pádom
sa mohli pohrať s umiestnením kývky a všetkého možného ergonómiou a je strašne stihlučka tá motorka, malá a kompaktná, takže je to akože veľa tých zmien, je strašne modulárna, môžeš mať od malého mini plexi offroadového štýlu až po veľké plexi s takými bočnými čiernymi deflektormi a ešte ďalšie deflektory a vieš z toho urobiť ochranu, minimalistickú ochranu, veľkú, to isté sedlá, podsedlovky, zadné nosiče, všetko je to také, že podľa toho, jak si to nakonfiguruješ, tak si môžeš vlastne urobiť GSO podľa seba, aké chceš. Novou urobili nejako ten telelever, to uchytenie tam vpredu. Tomu sa budem detailnejšie venovať v tom samotnom teste s tými dojmami z jazdenia, ktorý vlastne chcem dať vonku čím skôr, ale samozrejme táto výstava a tieto všetky veci to trošičku odsunuli, ale už ste mohli toho materiálu, myslím, že odo mňa priamo z Malagy, plus to 20-minútové video vidieť celkom dosť na ten prvý dojem, čo sa týka nového GS-a. Takže to už máme aj vyskúšané a samozrejme budúci rok sa tešíme, že na ňom strávime ďalšie kilometre a som sa teším, že aj ty si ho potom vyskúšaš a podeliš sa, že čo a ako. Takže pre no, jedna z najväčších viac určite noviniek sezóny 2024 bolo nové GS-o. Hej, hej. A ešte viac sa teším na RT-čko a R-ko potom z tohoto základu. Takže toto. Ja vlastne môžem sa ešte túto trošičku vrátiť ako starý fanúšik telelevera v úvodzovkách. Telelever ako podvozok mám rád, je super aj do GSA alebo do RT-čka a tak ďalej. Tá motorka má veľmi, veľmi dobrú stabilitu s tým a tak ďalej, ale nemám to rád do terénu. Takže samozrejme, keď som tam tých konštruktorov mal a nie je to prvýkrát, čo som s nimi bol, tak som ich riešil a vlastne som na nich tlačil, že prečo neurobia teda aj jednu tú verziu, ktorú nazývajú Trophy a nedajú tam tú 21-tku a ten upside down vidlicu dopredu a tak. A on sa proste vykrúcal a pri tej debate, keď som mu povedal, tak povedal, že on to chápe, pretože doma v garáži má HP2. Motorku, ktorú dneska ťažko zoženieš a stojí šialené peniaze. Ja som ju vždy mal v takom tom, že boxe, že someday maybe, keď budú lacné, tak si nejakú kúpim, ale zo someday maybe sa stalo, že oni dneska stoja viacej, ako keď stali nové. To pod 20 000 nezoženieš HP2 Endurovú. Ani Megamoto asi. Tak som do neho vrtal, že aspoň nech prinesú novú HP2. S týmto novým motorom, ľahučkým a štihlým by to mohla byť úplne že parádna offroadová motorka. Takže za mňa ten telelever tam stále je, ale v tých háčoch a v týchto bude ten motor ešte lepší, si myslím. Je treba povedať, že je hodne, hodne športový, hodne zasa o krok ďalej. So shiftcamom a ešte o trochu lepší, si myslím, že zasa o level lepšie dokáže konkurovať KTM a Ducati, povedzme, s ich točivými motorkami. Keď tu máme ďalšiu novinku, to prebehneme len rýchlo, tam Honda oznámila nové farebné kombinácie pre svoje obľúbené NT-čko, to si myslím, že nemusíme sa nejako veľmi tomu venovať, ale hneď na to Honda vybalila aj inovovanú Afriku. Samozrejme, musí držať krok s tým GS-om, to je jasné. A tá Afrika ako začala jak taká tisícka a konkurent povedzme F800, F900 a tomu nižšiemu segmentu, tak postupne narastla na tú 1100 výkonmi a hlavne výbavou, jak tomu dali potom aj elektronický podvozok a všetku tú bohatú výbavu, aj tá cenovka vyletela a začala z Afriky sa stal konkurent viacej GSA a tých 1200-viek. Tak teraz tá Honda, to čo som teraz hovoril, tak ona ako keby počúvala takéto veci a možno aj hlasy od zákazníkov, pretože tá nová Afrika prichádza v dvoch verziách ako doteraz a je tam vlastne verzia s 19-palcovým kolesom vpredu pre tých ľudí, s tou veľkou nádržou pre tých ľudí, tá Adventure Sports pre tých ľudí, ktorí pre ten terén majú možno len trošičku alebo vôbec nejazdia do terénu alebo menej. Chápem, že tá 19-ka je pre nich lepšia voľba, aj možno sa zníži teda sedlo a ďalšie výhody to má, trošku nižší podvozok a všetko a je z toho lepšia motorka, cestnejšia pre človeka, ktorý 95% fakt trávi na ceste. To je proste určite, že argument a zasa na druhej strane pre takých ľudí, ako som ja, tam je stále poctivá malá, ľahká, s malou nádržou Afrika s 21-tkou, 18-tkou, tak ako to proste má byť. Čiže ja v tomto smere Hondu chválim, vyladila motor, veľmi pekné farby, veľmi pekné farebné prevedenia pre novú Afriku, takže myslím si, že ju tak nejak akože udržuje v kondícii, je to veľmi dobre predávaná motorka a ja si myslím, že
veľký, veľký konkurent toho GSA a strašne veľa ľudí ide do Afriky, napríklad aj kvôli tomu tej toľko takedy kritizovanej DCT prevodovke, dneska viac ako polovica záujemcov si vlastne volí DCT prevodovku a kopu ľudí, ktorí by si chceli kúpiť aj to GSO, napríklad, tak, alebo možno Harleya, alebo možno KTM Ducati, tak proste si zoberú tú Hondu kvôli tomu DCTčku, čo je tiež zaujímavý fenomén, keď vezmeme, ako to v minulosti ľudia kritizovali. Takže toľko odo mňa k Afrike, čo ty na ňu hovoríš. Ja keď som videl tieto fotky, aj ten popis všetkého, čo Honda do Nových Afrik dala, tak som si spomenul presne, ako sme boli pred rokom v Rumunsku, je to rok aj zo pár mesiacov, čo sme boli, ktorý sme mali holobosú endurátskú Afriku a aj tú najnaloženejšiu. Ja si spomínam, že vtedy už len my dvaja medzi sebou, keď sme sa rozprávali, tak som hovoril, že by som to chcel vyskúšať na cestnejšom podvozku a to práve teraz prišlo. Možno aj naladenie odprúženia je tam nejaké iné. Ja som to vtedy spomínal, tuším aj do videa a normálne presne to, ako keby Afrika spravila, plus tých naozaj, čo sa týka Afriky, ja si myslím, že Honda počúva existujúcich zákazníkov oveľa lepšie, než povedzme pri superbajkoch, hej, pri Fireblade sa takéto niečo nedeje, pretože aj Fireblade už je extrémne vytopovaný, čo sa týka špecifikácií, ale tuto pri Afrikách tých ľudí dokážu počúvať a naozaj zapracovať veľmi citlivo a funkčne a reálne to, čo tí ľudia potrebujú. A to sa teraz stalo normálne. Tiež ma to veľmi, veľmi potešilo, že Honda došla s takýmto cestnejším podvozkom. A ešte som chcel jednu vec, ktorá mi teraz nejakým spôsobom ubehla. Niečo, čo si ty naposledy spomínal ešte predtým, než si mi dal slovo. Automat, DCT. Automat, áno. Ja ako chodím veľa po showroomoch slovenských a tak ďalej, tak konkurenčné značky, ktoré nemajú dvojspojku, to znamená, že všetky okrem Hondy, veľmi často sa tam stáva, že tam príde nejaký človek a sa ich opýta, že chce takú motorku, akú robí Honda s dvojspojkou alebo niečo také, ale tak žiaden výrobca iný takéto niečo podobné nemá. Akože existujú aj nejaké iné systémy, ale to sú naozaj že úplne také minoritné počty modelov s takýmto niečím. Čiže ľudia to naozaj chcú, to je reálna, koniec koncov, už len tie predajné čísla Hondy, že taký model, ktorý má k dispozícii aj s manuálom, aj s dvojspojkou, tak takmer polovica, alebo pri niektorých je to vyššia polovica, si vyberajú DCTčko, teda dvojspojku. A plus teda chodia aj po konkurenčných showroomoch a pýtajú si to, takže naozaj takých ľudí je veľa, veľa. No to tak, a myslím, že teraz môžeme vidieť aj nový trend, do chvíľku sa k nemu dostaneme, kde aj ostatní výrobcovia na to budú zareagovať, ale paradoxne prvá tiež to oznámila Honda. K tomu ešte prejdeme, ale Afriku by som teraz nechal už tak a pozri, že presne tu na je ten článok a presne tá vec, o ktorej hovorím. Z kuloárnych informácií viem, že na niečom takom pracujú aj iní výrobcovia, pretože chcú dať svojim zákazníkom niečo ako DCT, ale aby nemuseli vyvíjať celú túto technológiu. Takže v kuloároch viem, že na tom pracujú aj ostatní výrobcovia. A tak ako nedávno Quickshifter neexistoval a následne dnes ho máme ponuke dokonca obojsmerný, skoro v každom jednom modele vrátane malých 500-iek, tak Honda vlastne 10.10. predstavila elektronickú spojku. Najprv sme na to pozerali, že čo a ako. A vlastne ide o elektronický systém motorčekov, ktorý sa primontuje na existujúci motor, ale stále, čo je podstatné, ti ostáva spojková páčka, ale vie to, malo by to vedieť aj zabezpečiť rozbeh a samozrejme preradzovanie teda, hej, spojkovanie počas preradzovania, čiže quickshiftrovanie na vyladené do úplného top levelu, pretože ešte to bude vedieť aj zaspojkovať, ale ten quickshifter bol vyriešený. Ide o to, že to vyrieši aj rozbeh a zastavenie a samotný rozbeh, čiže bude tam ten pocit toho automatu, samozrejme kvaltuje sa stále nohou manuálne, ale spojka sa vlastne nebude musieť absolútne vôbec používať. Malo by to byť niečo ako voliteľná záležitosť. Už vlastne teraz to Honda aj oznámila na prvé dva modely, myslím, že na tie 650-ky. Uvidíme to. V budúci rok si to budeme môcť teda aj vyskúšať. A myslím si, že niečo podobné chystajú aj iní výrobcovia, čo som tak akože počul, lebo práve chcú zareagovať na ten úspech DCTčka, na ktorý inak
nezareagovali. Takže toto je Hej, takisto no. zaujímavá novinka. My Enduráci poznáme Reklus. Reklus je niečo podobné spojka, ktorá toto dokázala, kombinácia odstredivej antihop. Čisto mechanická záležitosť, ktorá sa dáva na Endura, motokrosy a niektorí jazdci to vyslovene, že majú v láske. To je čistá ale mechanika, ale presne takto to funguje. Dá sa kvaltovať, kedy chceš a dá sa hoci kedy zabrzdiť a zablokovať zadné koleso a nezdochne ti motor a tak ďalej. To je, že niečo také už aj kvázi mechanicky bolo vyriešené, ale nikdy sa to nedostalo do veľkých motoriek. Vždycky to ostalo len v tom Áno. enduro alebo motocross svete, hlavne v enduro. Áno, Čiže áno. toto je eklač od Hondy, ako sa tebe toto pozdáva, ako si to ty prijal, ako si to ty vnímal. No, ak by som mal postupovať ja podľa našich nejakých preferencií, alebo ja neviem, ako to nazvať, tak určite by som sa nikdy do takéhoto niečoho nepúšťal. Pre nás je úplne absolútne dostačujúci quickshifter, ktorý nič neváži. Je to úplne jednoduchá vec a veľmi dobre sa s tým jazdí, ale ten ti nevyrieši samozrejme rozbeh. A možno sa aj trošku vrátim k tomu, čo sme pred chvíľou hovorili pri tých Afrikách a s tým DCTčkom. Ono je to vlastne tak, že motorkovým značkám vymierajú zákazníci. Tým nemyslím, že by bola taká vysoká úmrtnosť pri nehodách alebo niečo také, Arnu. Ale starnú, áno, to je asi také vhodnejšie slovo. No a práve preto, aby značky nalákali mladších ľudí, tak musia vymysľať takéto technológie, lebo povedzme, že niektoré, neviem, nazvem to, že babi, alebo menej skúsení jazdci, alebo niečo taký mladý, im sa nechce až tak veľmi nejako s takýmito vecičkami starať. Tak ako my už dnes, alebo respektíve my sme zažili dobu ešte, keď boli dvojtakty a museli sme nastavovať predzapaly a ja neviem čo, miešať benzín s olejom a tak, čo bolo teda ja oproti dnešným časom normálne vysoká škola. No, ale tí ľudia sú čoraz jednoduchší a čoraz menej takýchto starostí chcú. Takže rozumiem Honde, že niečo takéto priniesla a je to, ako si hovoril, 650-ka, CB-čka 650-ka a CBR, čo sú teda štvorvalcové modely. No, teším sa tiež na takéto niečo, že si to v budúcej sezóne vyskúšame. Vždy, keď príde nejaká nová technológia, ktorú sme ešte neskúšali, tak som veľmi zvedavý, že ako to tí inžinieri nachystali, navarili a čo pre nás majú. Takže neviem sa dočkať tiež. Typicky sme aj skeptickí na takéto nové veci, ale ja za mňa poviem, že kým mi tamto lanko spojkové nechajú a kým je to vlastne doplnková záležitosť, že ja vôbec nemusím mať, ale keď ju chcem a ešte mi tam aj to lanko ostane, tak ja som akože hyper spokojný, pretože to je niečo, čo si viem predstaviť, že mám na motorke a teraz idem v tých zápchách alebo čo a neriešim, nechám si tam jednotku a ako na skutri sa poháňam a môžem mať aj super veľkú výkonnú motorku. A potom, samozrejme, som v teréne, viem si zaspojkovať, pridvihnúť na zadné. Proste nie som limitovaný. Pokiaľ ma to nelimituje a neoberá tá elektronika o nejaké moje veci a moje zážitky, ja som akože za. Takže týmto by som uzavrel takúto vec. Predpokladám, že do budúcnosti ju teda uvidíme aj u ďalších výrobcov, to je len z toho, čo som ja počul. No a pri nových technológiách ostávame, každopádne Kawasaki to oznamovala na tlačových konferenciách v minulosti už dávno, ako plánuje prejsť postupne táto zelená značka, zelená svojou agresívnou zelenou farbou, tak smeruje aj k nejakým zeleným veciam, už majú elektrické modely, no a ohlasovali hybrid. No a ten hybrid je už realitou 10.10. vlastne teda takto v októbri už zverejnili tieto parametre vo forme Ninja 7 Hybrid. Takéto označenie, tu ju máme teda na fotke aj vyzlečenú, ide o kombináciu motora, ktorý má 451 kubíkov, takže je to tá, povedzme, že 500 ich, čo už potom neskôr sme zistili, že samozrejme s týmto motorom predstavili celú sadu 500 a k nemu, tu si to môžete všimnúť na tejto fotke, k nemu vzadu za ním je takto pripojený elektromotor, ktorý vlastne dodáva tomu nejaký ten punch navyše. Nie je to vyslovene plug-in hybrid alebo niečo také, že by ste to vedeli nabíjať alebo čo. Nemusíte sa o to vôbec starať. Je to motorka, do ktorej primárne tankuješ palivo, ale máš tam taký ten bonus toho elektrického čuda, ktoré ti tam vie v istých podmienkach vlastne pridať výkon navyše a dobíja sa to
Dobíja sa Áno, to áno. samo, má to svoje výhody. Samozrejme, v tomto prípade v hybride prichádzame o tú spojkovú páčku definitívne. To si môžeme všimnúť na tejto fotke, pretože už ten systém musí vlastne spájať tieto dve veci. Vie to aj na elektriku prejsť nejaké malé vzdialenosti, nejaké parkovačky a nejaké také veci môžeš prísť úplne asi ticho do garáže, nejaký ten walk mode a tak ďalej. Vlastne Kawasaki sa chváli, že to zrýchlenie a ten výkon bude na úrovni vlastne pomaly litra a, alebo tak. A preto to označila aj, že sedmičkou, aj keď je to vlastne 500-ka. Takže toto je veľmi, veľmi, veľmi nová vec. Sám som zvedavý, ako to bude jazdiť. Pre takých tých antielektrických vlastne stále zostáva to, že si teda tankujú, jazdia iba na to palivo. Mala by tam byť nižšia spotreba a lepšie výkonný, ako by to bolo teda v podobe tej 500-ky, to určite. Istou nevýhodou je teda vyššia hmotnosť. Tu, pokiaľ viem, sme na nejakých 230 kg, ak si to pamätám, 227 hmotnosť s náplňami. To teraz neviem, či je hmotnosť plne nabitými alebo polo nabitými alebo prázdnymi baterkami. Trošku na odľahčenie. Tak povedz ty, jak vidíš hybridnú technológiu? No, ten pokrok nezastavíme. Čoraz viac takých technológií sa nám dostáva do motoriek z autiackého sveta, z plechoviek. A toto je ďalšou z nich. Čo ti mám na to podať? Ja dokážem pochopiť aj čistú elektriku, samozrejme, ale na skúter do mesta. Neviem si predstaviť, že mám ísť večer do Alp, večer mám byť v Innsbrucku alebo niekde v Taliansku, že koľko by som tam išiel s čisto elektrickým strojom. Môžem to akurát tak ticho akceptovať. Takéto niečo. Táto ninja ťa nebude nejako limitovať. Tankuješ a ideš, hej? To ako bez problémov. Toto áno. Hej. Len som hovoril to, čo príde potom ano. Ďalej, to, čo je nezastaviteľné vlastne. Vlastne to máme na tej prístrojovke, že tam je ten walk mode a takisto teda ten e-boost, hej? Proste v danom čase, keď poriadne pridáš plyn a tak tá elektrika vie dodať mohutný krutiak. Tak pokračujeme ďalej. Vestrom, veľmi rýchla taká novinka, tiež ešte pred výstavou tesne oznámená. Takisto veľmi dobrý nápad, tak ten, ktorý som spomínal aj pri Honde na 19-kách s menšími zdvihmi, s väčším predným plexi. Vestrom viacej nasmerovaný pre tých ľudí, ktorí proste chcú jazdiť viacej po ceste. Vestrom je taká sivá myška, my už máme pripravený aj zostrihaný test, obaja sme na novom Vestrome jazdili, bolo to pomerne neskoro, za to o to v lepších podmienkach, na tie videá sa môžete tešiť a toto Vestromové je viac menej hotové a musím povedať, že to je jedna z tých motoriek, ktorá vyzerá nejako, možno nezaujme na prvý pohľad a tak, ale keď sme sa na nej odviezli, tak ja si myslím, že jedna z najlepších noviniek možno minulého roku takým svojím spôsobom motoricky a celkovým určite, tým áno. Oným prejavom. A pokiaľ dobre viem, tak dostal Vestrom znovu aj titul Alpen Master a ja si myslím, že len právom. Takže po tom, čo som si ho teda vyskúšal, ako to vnímaš ty? Súhlasím. Od Suzuki extrémne rozumný krok a Suzuki vždy bola presne taká značka, vyrábala také motorky presne, ako si teraz povedal, že oni nie sú až tak esteticky alebo opticky pekné alebo niečo také, ale to sú také držiaky a natoľko dobre postavené a rozumne postavené motorky, že to, čo im chýba na tej estetike, tak to dávajú svojmu majiteľovi v tom vrelom vzťahu, že ho nikdy v živote nesklame alebo niečo také tá motorka. Tak, veľmi pekná novinka, ktorá mi vyrazila oči svojim vzhľadom. XSR je proste, Yamaha to všetko robí, XSR, aj ten motor, aj tieto veci, všetko to poznáme, ale ten design GP-čkový, retro a v týchto červených farbách absolútne som bol nadšený a musím povedať, že toto je taká motorka, ani nie je z kategórie luxusno-prémiových alebo neviem jakých, ale vyzerá brutálne, brutálne dobre. Fakt, akože mne, akože jedna z noviniek, ktorá mi odpalila dekel Yamaha, trafila podľa mňa klinček po hlavičke. Čo ty na to? Áno, súhlasím. Toto ešte potom, keď si všimneš aj prístrojovku, že oni zámerne dali takú grafiku, ktorá evokuje tie staré prístrojovky, ešte
čo boli tie budíky obložené takou penou, lebo nejako inak to vtedy nevedeli nejako dobre spraviť. Takže čisto rejsové stroje, tento krok, čo Yamaha spravila, a všimni si, že aj tá kývka s tým rámom perfektne ladí, že naozaj si dali do detailu na tomto záležať. Wow, normálne, ja by som dokázal o tom ešte dlho, dlho rozprávať, ja som ešte na ne nejazdil, ale viem si predstaviť, že by som si ju aj dokázal kúpiť. Normálne, akože takú podľa nálady motorku, šiestu v poradí alebo koľka tu domov, by som si ju vedel predstaviť celkom určite. Ja musím súhlasiť s tebou, lebo mne to normálne, že mne sa to strašne zapáčilo. To je jedna z noviniek, ktorá mi vyrazila dých a ja preferujem tie offroady a tak, ale toto je tak pekne spravené. Fakt akože šupa. No. Takisto by sme mohli ešte dlho, dlho o nej rozprávať, ale trošičku to musíme urýchliť, lebo noviniek je veľa a my sme sa tak ukecali, že by to video bolo nekonečné. Minulý rok sme robili skoro hodinové a vy ste ho pozerali a teraz to asi nebude inak. Veľká vec, nie len Ducati, ale aj Triumph, obaja, v jednom roku dokonca sa zhodli v tom, že je dobrý nápad ísť do Endura a motocrossu. Obaja to oznámili, ten Triumph to tak týzoval postupne v troch článkoch, v troch videách, s mnohými videami a s rozhovormi. Takisto tam na Motorajde samozrejme ten článok je a už ukázali aj vlastne motor, aj rám, aj všetko. Ducati to oznámila až v októbri a zatiaľ tých informácií tam veľa nie je, iba že proste postavili tým, dali tam dobrých jazdcov, majstrov šampionátu, šampiónov proste talianskou majstraku a podobne. Aj Motocross of Nation, taliansky vlastne jazdec Alessandro Lupin bude pre nich robiť a proste idú sa do toho pustiť naplno. Ja som celkom prekvapený, pretože samozrejme pre nich to není úplne že bežný segment. Veľa z fotografií samozrejme nevidíme, môžeme vidieť iba toto, na čo sa pozeráme, kde tú motorku veľa zmenia ešte ani není vidno. Čo si o tom myslíš? Môžeš aj globálne, aj Triumph, aj Ducati. Áno, áno. Ešte možno viac by som k Ducati, lebo ku nej sa ešte dostaneme, ale poviem, že Ducati zo všetkých značiek, čo sme tento rok videli tu tie predstavené novinky a modely, tak Ducati celkom určite toho priniesla najviac, respektíve najviac v tom smere, kde sa doteraz ešte nepohybovala. Dostaneme sa neskôr k jednovalcovému motardu, tento motocross, alebo sú tam aj nejaké iné ďalšie celkom neočakávané modely. Čiže Ducati naozaj ide bomby šupy a to ani nespomínam superbajky, MotoGP a podobne. Oni sú naozaj teraz vo veľkom švungu. Neskôr sa dostaneme k tým ďalším novinkám. A čo sa týka Triumfu, je to na to, že prichádza doba elektrická, takže sa tie značky púšťajú do takéhoto niečoho, tak je to naozaj že prekvapivé. A Triumph zároveň ešte predstavil aj inovovaný Tiger 900, ku ktorému sa tiež dostaneme. Ten je tiež extrémne rozumne postavený, k tomu sa dostaneme, ale toto je niečo z tvojho súdka teraz ešte. Áno, takže toto bolo, hlavne som teda k tomu motocrossu Endura. Toto je zaujímavá novinka, ja som vlastne bol testovať pneumatiky tohto roku v marci, tie Dunlopy. A tam sme si úplne nenápadne, boli tam proste tenerky a kopa ďalších motoriek až po Panigale multistrádu veľkú V4. A stala tam takáto tenerka, na prvý pohľad ma zaujala vysokým blatníkom, a potom sme si všimli aj ten podvozok vlastne. Podvozok z World Raidu, presne to, čo som hovoril vo videu. Tak keď sa o tom bavíme, že v tom BMW možno až tak nepočúvajú, tak v tej Honde áno. A aj v tejto Yamahe podľa mňa úplne, že počúvajú. Lebo presne na World Raide, keď som bol, tak som im povedal, chlapi, parádne sa nám ten World Raid podaril, ale ja akože nepotrebujem tú veľkú nádrž. Inak sa mi páči, ak je to spravené, proste ten dakarský feeling tam je. Ale mne by stačila malá tenerka, obratnejšia, ale s takýmto dobrým podvozkom do terénu. No a toto oni vlastne urobili, dali tomu meno Tenere Extreme a je to tu vynikajúca podľa mňa motorka. Keď sa o tom bavíme, to je zasa Yamaha. Pred chvíľou som hovoril, že by som si ich zase dokúpil, tak toto by som si určite kúpil. To akože fakt. A nebudem ďalej s tým zdržovať. A presuniem sa rovno na nové Stelvio, ku ktorému zasa nechám úplne na teba, aby si ho obkecal, keďže máš dosť veľa skúseností s vestovkou. Áno, áno. Vieš, čo toto motor Guzzi predstavilo celkom akože
taký blesk z jasného neba pred výstavou ešte, bez toho, že by uvoľnili nejaké ďalšie údaje, iba proste takto fotky a veľmi niektoré základné údaje. Čiže väčšinu z toho sme si museli dočítať z fotiek, čo vidíme na nich. Tam vidno, že má radar vpredu a dosť pravdepodobne, že aj vzadu. Ten základ je samozrejme veľmi podobný, ako má V100, to znamená motor a rám. Iba všetko je okolo neho postavené na také cestovné jadro, všetky tie periférie. A už neskôr potom, ako prišli aj tie údaje, tak vieme teraz už povedať, že motor má vlastne rovnaké naladenie ako vo V100. Na to sa teda veľmi teším, lebo vyšší posed s tým motorom a také flexibilnejšie správanie, povedzme hlavne v zákrutách alebo pri každodennom jazdení, budú určite obrovské výhody oproti V100 na tomto Stelviu. A hádam, adekvátne dokáže nahradiť svojho predchodcu. Som si viac ako istý. Ja súhlasím, dizajnovo veľmi pekné, účelné Stelvio, motoricky si ho viem predstaviť z tej V100, takže si myslím, že to bude fakt akože zaujímavá vec. Tu sa dostávame k tomu Tigru 900 a znova ti prenechám slovo, lebo viem, že si sledoval to predstavenie aj naživo a pripravoval si potom tento článok, takže ani Triumf nespí. V tejto kubatúre sa dejú veľké veci, prichádzajú novinky, takže čo si pripravil Triumf? Triumf, Tigre 900 alebo Tigre všeobecne, dá sa povedať, že sú veľmi dobre postavené motorky, ale už tie vyššie kubatúry, tamto Tiger má tak natoľko dobre všetko vychytané, že je veľmi, veľmi ťažké urobiť takú zmenu, ktorú všetci príjmú iba pozitívne. Bez toho, aby sa našiel nejaký tábor alebo skupina ľudí, ktorí by na to dokázali, že by sa im to dokázalo nepáčiť. Takže viac menej všetko, čo oni na Tigri spravili, je, že zvýšili výkon. Naozaj tam to narastlo celkom slušne. Nemám to teraz úplne v hlave presne, ale je ten výkonový narast vyšší, než zvyčajne pri nejakých faceliftoch alebo podobne býva. A zároveň dokázali bočné kapotáže trošku upraviť, aby teplý vzduch išiel viac od nôh jazdca. Niektoré veci spravili také praktickejšie, lebo ľudia im proste dávali asi vedieť, že im niečo nesedí a podobne. A Tigre vo všeobecnosti, už tam sami to oni povedali počas tej tlačovky, že už veľmi, veľmi nemajú ani čo oni na tom Tigri meniť, zlepšovať. Áno, hej. Takže toto je tiež jedna z motoriek, ktoré sú veľmi zaujímavé a kebyže mám veľkú garáž a veľké bankové konto, tak Tiger 900. To by som vynechal túto tému, lebo o chvíľku to povieme o každej novinke. Tu si sa pýtal, ale sú dobré tie novinky, naozaj. Máme v článku ten nový Tiger 108 koní a tuto nám nejaký novinársky škriatok nastavil krútiaci moment na 906 850 Nm. To je samozrejme, tam boli myslené tie otáčky, ktorých to dosahuje. Čiže je to 90 Nm pri 6850 otáčkach. Takže to sú tie parametre. Aj rovno viem, kto to spravil. Nového Tigra. No. To hneď samozrejme opravíme, aspoň sme túto chybičku našli. No a poďme ďalej. A sme už priamo na výstave. Takisto deň, dva pred výstavou unikli fotky nového Himalajana. Tam vlastne také zaoblenie dizajnu, také vylepšenia, samozrejme väčší motor, silnejší a treba povedať, že strojovka vyzerá veľmi dobre, celkovo ten Royal z roka na rok prichádza s takými prepracovanejšími motorkami, ja si nemôžem pomôcť. Rovnako na Himalajana sa akože teším a ešte tam bola nejaká ďalšia novinka, tak nám prípadne povedz. Ja ešte iba dodám k tomu Himalajanu, že on má poprvý raz, teda však je to druhá generácia, toto má kvapalinou chladený motor. A aj s vyšším výkonom už má 4 ventily na valec a podobne. A je to už spravené tak, aby netrpel vo vyšších rýchlostiach presunových, hej, lebo tá predchádzajúca vzduchačová verzia už trošku trpela pri nejakých presunoch, také vyššie rýchlosti. A tuto už je to poriešené. No, tá prístrojka, áno, je taká čistá TFTčková. Ja musím povedať, že mne sa veľmi páčila tá prístrojka, čo mal predtým Himalayan, ale pre niekoho veľa analogu, veľa ručičiek. Chápem, rozumiem, čo spravili,
A je to týmto, že Himalayan, že Royal Enfield toľko to do Himalayana investoval, tak vlastne je to veľmi logické, pretože už predošlý vzducháč bol veľmi úspešný a pre nich veľmi predajný model. Tak, čiže nemôžeme sa čudovať, že takto Royal Enfield ho čoraz stále viac vylepšuje. Veľmi zaujímavá záležitosť s novým motorom, so všetkým novým, vlastne, tak sa tešíme, ako to vyskúšame. A takisto ešte aj nejaká elektrická verzia, samozrejme. Pardon. Otázka budúcnosti. Áno, tá dokonca ani nie je odfotená, lebo... Aj táto značka proste na niečo takéto myslí. Áno, áno. Oni, tieto fotky, ktoré boli, oni s nimi išli do Himalají, niekoľko kúsov, okolo 7 alebo 10 ich bolo, a jeden z nich bol aj elektrický, a to je stále to štádiu akože prototypu, budú na ňom pracovať a neskôr ho ukážu ako finálny sériový model. Dobre, potom tu máme ďalšie novinky od Suzuki, tu musím povedať zase táto nenapadná značka, ale tento, nazvime to crossover, myslím, že dizajnovo vychytali, keď o niektorých sa to možno povedať nedá, takisto táto kapotovaná 8-ka. No toto podľa mňa vyzerá fakt akože dobre. Tu no, na v tých Alpách, no, tento lovec v svojich prirodzených podmienkach, by som povedal, fakt akože Suzuki, keď sme sa bavili o tom takom možno nie veľmi výraznom a peknom dizajne niektorých modelov, tak tuto teraz vyrazili dých. Si myslím, hej, ďalšia krásna. Oni toto Suzuki vedia vždy brutálne. Si zober už len obyčajná SVčka 650 a potom prišla tá X-ková verzia, taká tá hipsterskejšia, taká retro. Ako veľmi málo stačí na to, aby tá motorka vyzerala, že oveľa, oveľa lepšie. A toto vychádza z GTčka, nie že by GTčko vyzeralo zle, alebo že by malo nejaké nedostatky, ale nie veľa ľuďom vyhovuje. A toto GX-ko dokáže vyhovieť oveľa väčšiemu, širšiemu okruhu ľudí, lebo vyšší posed, vzpriamenejší posed, je to také niečo ako už ako cestovné enduro, ale ešte stále sa dá rýchlo na tom cestovať, má to 150 koní, čo je úplne, že semiaktívny podvozok. To sú veci, že ako málo stačí k takému dobrému stroju. A ja si inak nespomínam až na nejaký rok, kedy by bolo toľko dobrých noviniek, že si naozaj takmer o každej dokážem povedať, že by som ju chcel mať doma, alebo minimálne, že už zajtra by som chcel ísť na zahraničné testovanie, lebo ju chcem vyskúšať, že sa mi proste páči, súkromne, že sa mi páči. Súhlas. Čo ja Yamaha zatiaľ jedna, druhá, chcel by som v garáži Himalayana takisto, no toto je ďalšie. A prichádzame ku chuťovke. MV Agusta mala také trošku obdobie, kedy tých noviniek nebolo až tak veľa, tam sa zmenili nejaké vlastnické pomery, ktoré tu nejdem do detailov rozoberať, ale máme tu nový čerstvý vietor, proste nové cestovné enduro s ich motorom, samozrejme začalo limitovanou edíciou s podpisom Eddieho Orioliho, krásna dizajnovo vyladená motorečka od MV Agusty, takže sa tešíme, tu máme ten podpis, sa tešíme na tú nálož tých nových modelov, a ktoré budú teda prichádzať. Veľmi, veľmi, fakt akože krásna motorka. A tu ja asi nebudem mať garáži, lebo si ju nebudem môcť dovoliť, ja predpokladám, alebo tak. Ani neviem, či ju tak skoro, alebo vôbec vyskúšam, uvidíme, ako to u nás bude, ale ráda. Hej. Ja len pripomeniem, že táto verzia bola ako prototyp uvedená ešte pred 2 rokmi, ona sa volala Lucky Explorer vtedy. Ešte vtedy mala toho predošlého majiteľa. A až teraz sa dostáva do takejto podoby. A tam ešte vtedy boli predstavené dve také verzie, a tá druhá ešte stále sa ako keby nedokázala dostať do tej sériovej podoby. Ale tam už ten nový majiteľ pravdepodobne bude robiť nejaké iné pohyby s tým iným modelom, ale tento je naozaj, že luxusne veľmi pekný, veľmi, veľmi pekný. Uvidíme, toto je poctivá trojvalcová, proste taká, aká má byť MVčka, jak sa to patrí a sluší. Uvidíme, čo bude ďalšie. Dali tomu Excel rafiky, vysoké zdvihy, 21-tku a ten taký ten Lucky Explorer presne z tých dakarských čias. Samozrejme, tá reklama na tie cigarety tam nie je, ale ten dizajn
tam proste je. Každý vie, o čo ide a vyzerá to podľa mňa skvelé. Taliansky, trikolor a všetko. Všetko je tam tak, ako má byť. No a sme v Miláne a sme v novinkách Hondy, tých je neurekom, aby sme tu neboli do noci, do zotmenia, tak to skúsime zobrať nejakým rýchlým šupom. Ja si vezmem na starosť CB500X, ktorá po novom, aj keď ju veľmi dobre poznáme, dostala nové meno, čo je, myslím, že sedí. NX500 prešla takým, povedzme, že okrem premenovania aj ľahkým refreshom, lepšie a krajšie predné svetlo, určite nejaké ďalšie drobné vylepšenia, takže super vec. CB500X končí a máme tu ako keby teda nový model. Tebe odovzdám štafetu pri ďalšom modeli, ktorý bude nasledovať, a to sú Hornet. Hornet. A potom teraz samozrejme... Áno, Honda tak trošku poupratovala v tom, v tých názvoch, modeloch a podobne, aj v tých triedách a tak ďalej. CB500, ako sme ju poznali doteraz, už sa bude nazývať CB500 Hornet, alebo Hornet 500, povedzme. Ona má tiež tak trošku zmenené svetlo, ako má tá NX-ka, pravdepodobne je to aj to isté svetlo, tak to vyzerá. A spolu s týmto 500-kovým Hornetom prišiel aj litrový, 750-kový už poznáme z predroka, ale prišiel aj litrový a k nemu bolo uvoľnených zatiaľ iba veľmi málo informácií. On ešte asi nie je úplne hotový. Dokážeme si iba domyslieť, že on bude asi technicky vychádzať z CB1000R-ky, ktorá možno pravdepodobne zostane, a ku nej pribudne tento litrový Hornet, alebo ako ťažko zatiaľ podať, ešte nepovedali, tuším, ani výkon sa mi zdá toho motora. Čiže odteraz už budú tri Hornety, to sú také celkom závažné zmeny, alebo ako by som to nazval. E-Clutch sme už spomínali, ten je na 650-kových modeloch a tak ďalej, je tam celkom dosť. Fireblade samozrejme bol lightovo taký updatovaný, tam sú nejaké širšia elektronika a podobne. A už sme predtým spomínali, že prišla, vracia sa do Európy CBR 600 RR-ka, čo je jedna z najväčších, dá sa podať, zmien, ale to dokážu oceniť alebo privítať, alebo ako by som to nazval, iba naozaj ľudia, ktorí zažili predošlé 600-ky a ktorí vedia, čo to meno znamená. Dobre, v rámci možnosti ďakujem za rýchle zhrnutie. Hondy, veľká nálož modelov, upratanie, refresh tam, kde ho bolo treba. Takže super, už predtým sme spomínali Afriku a tak inovovanú. Prejdeme ku Kawasaki, tu už sme takisto spomínali s jej dôležitými novinkami. V Miláne teda ešte pridala to, že zo svojich 400-viek urobila 500-ky, takže to je Ninja, Z500-ka, a pridali nový model Eliminator 500, tradičné označenie pre Kawasaki v minulosti mala takéto eliminátory, takýto Cruiser Style, samozrejme veľký konkurent to bude pre Hondu Rebel 500 a ďalších iných výrobcov, ktorí ponúkajú niečo podobné. No a k spomínanému hybridu Ninja 7 aj v naháčovej verzii, pochopiteľne, to je tá istá technika, len v naháčovom prevedení Z7 Hybrid. To je vlastne všetko s tým istým motorom, s tou 450-kou, ktorú teda brandujú ako 500-ku. Hej, tie výkonové parametre presne spadajú tesne pod tých 35 kW. Takže v podstate všetko nové modely. Ty na to. Super, čiže vlastne namiesto 400-iek majú 500-ku plus ten hybrid a ten eliminátor. Pekne. Piaggio Group, vlastne to Stelvio, o ktoré sme už spomínali, lebo ono tie informácie dali pred výstavou, a je tu ešte pár noviniek. Refreshovali a doplnili modelový rad V85, kde urobili túto verziu Strada. To isté, čo, to isté, čo ten V-Strom napríklad, alebo tá Afrika, že s menšími kolesami a dokonca teda nevypletanými, nacestnejšie, zameraných, nižšie sedadlo a tak ďalej. Takže V85-ka v tejto verzii plus verzia tam Travel, ktorá je zasa vybavená na cestovanie, Aprilia, spomínanú RS4 57, o ktorej sme už hovorili. No a sú tam ešte nejaké vylepšenia, samozrejme Vespy, nový sprint, nová Primavera, elektrická Vespa, nová vynovená a samozrejme ich veľmi dobre predávané skutre
Beverly a podobne všetko prešlo inováciami a trochu pomladili aj svoj elektrický skúter, zasa pridali čosi na výkone, čosi na kapacite baterky. Takže toľko viac menej s Piaggio Group, keďže sme už o tých najdôležitejších novinkách hovorili. Super, super. Máme tu Motomorini, tá, to máme rozdelené do dvoch článkov. To najprv vlastne bola oznámená táto Calibro verzia. Je to zasa taký bober s tým ich 650-kovým motorom. Niečo také v ponuke nemali. Oni sa veľmi akože chvália tým, že to je taký, taký rýc italianský custom a že to nebude motorka, ktorá by len tak stála bežne na ulici. Určite to bude pravda. Nebude ich zasa až tak veľa a preto to môže byť taká zaujímavá voľba. Vyzerá to zaujímavo, autentický, taliansky. A asi to teda nebude nejako úplne, že nedostupná motorka. Ako sa tebe pozdáva Calibro? Dizajnovo veľmi pekné. Veľmi pekné. To je naozaj, že aj z diaľky veľmi pekné. Ja tam vidím niektoré, že stará harlejacká škola, aj stará talianská škola. No pekné, veľmi pekné. Som trošičku preskočil, pretože Motomorini sme pokrývali ešte ďalším článkom. Následne vlastne tamto to Calibro predstavili takisto, čo sa týka fotiek ešte pred výstavou, ale priamo až na výstave ukázali nový Xcape a to je veľká vec. Design vidíte hneď, to je akože šupa, ale to najdôležitejšie je, že aj Motomorini si prešlo tým, že má nového majiteľa, ten majiteľ je čínsky, alebo teda majiteľ investor, by som povedal. A nebolo isté, že čo bude s týmto ich skvelým motorom, s tým ich dvojvalcom, pretože on posledne mal normu Euro 4. Je to motor Corsa Corta, V2 Corsa Corta, vlastný taliansky, taký proste namakaný večkový motor s veľkým rozovretím valcov až 87 stupňov, čiže to skoro také L-ko s nízkymi zdvihmi, točivý a športový. Ja som ho jazdil, niektorý Motomorini v tom Super Scrambleri napríklad. To je proste fakt taký autentický dobrý motor, no a nebola istá jeho budúcnosť. A teraz je super správa, že vlastne aj v modeli Milano, aj v novom Xcape je tento motor už vo verzii Euro 5+. Sľubujú mu okolo 150, okolo 125 koní aj s týmito splnením z týchto noriem. No a pred sebou máme nový Xcape 1200, tak hovor ty, prehaňaj. No áno, ten motor je, je super a to je vlastne, dá sa povedať, že asi aj jediná vec, ktorá zostáva z tých starých pôvodných Motomorini. A dúfam teda, že ten, ten zvyšok, tie periférne časti okrem motora, že dokážu dotiahnuť do takej kvality, aby to naozaj dobre jazdilo. Ja som si ešte všimol, tie kolesá sú zaujímavo vypletané, že oni, ten výplet je iba taký čiastočný, že nie je proste pravidelne po celom obvode, ale veľmi, veľmi pekne to vyzerá. To je naozaj, že veľmi zaujímavá vec. Vyzerá to ako lúčové kolesa a pritom sú vypletané. Že ako keby boli veľmi tenké lúče, ale keď sa na to pozrieš bližšie, tak sú to, tak je to výplet. A fakt, že dobre to vyzerá, no. Dobre, my sme skončili, Tuná, takže pokračujeme. Nový Duke 990, staré označenie, ja sa akože teším, lebo niekedy bol 990 Duke, takže to označenie máme ako, ako kedysi, kedy boli 990-ky Adventúry, Duke-y, SMC-čky a podobné mašiny, čo bolo namakané, samozrejme, to bolo ešte s večkovým starou LC8-čkou, tu je tá radová LC8-čka a trošku zo staré časy pripomína aj to predné svetlo s tými dvomi šošovkami nad sebou, kedy si ten jednovalcový Duke ešte 640-ka malo podobné svetlo, takže takto vyzerá nová, nová ostrá čepel z KTM-ky. Ako sa tebe? No, je to naozaj, ten, treba naozaj zdôrazniť, že ten motor je ten nový radový, lebo ak počuješ Duke 990, tak naozaj si predstavíš, že ešte tú, tú starú školu, ale toto už je niečo, niečo nové. Je to ten motor, ktorý začínal ako 790, tiež zhodou okolností v novom Duke-ovi, vtedy 790. A toto už je teda takmer liter. A najodlišiteľnejšia časť, alebo ako by som to nazval, inak mimochodom Duke-y oslavujú 30 rokov od príchodu na trh. A práve preto aj KTM-ka to potrebovala nejakým spôsobom ozvláštniť. A najlepšie, čo mohla urobiť, spravila to predné svetlo, lebo ak by vyzeralo podobne ako na existujúcich modeloch, Duke-y alebo Adventure alebo čo,
tak by ten model nebol až taký výrazný. A tuto je to, že úplne na šupu ťa to zaujme. A toto presne vždy KTM-ka vedela, že pozeráš na to ako áno, blázon, súhlasím. Že ako to vlastne spravili. No. Ja s tým úplne súhlasím, pretože už som aj hovoril, že strašne sa tie modely podobajú ako vajce vajcu, čiže je dobré, že trošku to odlišili a bolo by fajn, keby Duke mali taký svojský dizajn, povedzme, a ďalšie modely možno inakší. No, prejdeme ku čínskemu výrobcovi firme CF Moto, ktorá takisto vybalila kopec noviniek. Za mňa poviem, vlastne predstavili nový trojválec radový, zatiaľ iba motor, nie sú s ním žiadne modely. Je to 675, čo sa týka kubíkov, úplne nový motor vlastnej konštrukcie, takže kým každý si spája teraz v tejto dobe hlavne CF Moto s tou spoluprácou s KTM-kou a s tým, že používajú ich motory, tak CF Moto vlastne vyvíja kopu svojich vlastných motorov, vyrába množstvo štvorkoliek, množstvo iných produktov, ktoré my možno ani nepoznáme, alebo sa do Európy ani nedovážajú. Takže toto je ich nové horúce želiesko potom pre ďalšie modely. Samozrejme majú tu 450, ten motor v tom superšporte, ktorý už aj minulý rok bol dostupný. A tam vlastne ďalšia horúca novinka s touto 450. CF Moto, keď som hovoril, že Honda počúva, tak Honda dlhé roky nepočúva. Že na báze CB500X, keby urobil aj, to ja hovorím v každom jednom teste, CB500X na konci, že toto tu, také ľahké, odľahčené, mi dajte na 21 a 18 a ja budem taký šťastný, že až a budete mať hneď konkurenciu pre trenérku. A Honda to, hádam, aj 10 alebo 8 rokov neurobila. Takže prichádzajú Číňania, 450 MT, ľahké, parádny dizajn a la Dakar, dobré zdvihy, dobré komponenty, čo sa týka podvozku, proste kýp, nejazdil som na tom samozrejme len zo špecifikácií, ale proste, kde sa Honda bude a iní výrobcovia zbytočne dlho čakať, tak vidíš, ako to môže dopadnúť. Plus CF Moto ukázalo aj ďalšie dve zaujímavé koncepty, to je vlastne MTX-ko, to je ten motor veľký s KTM a vlastne to, čo majú oni ako MT-900, tak toto tu je vlastne koncept s tým, že je to na 21-18 za vysokých zdvihoch, takže offroadovejšia verzia, takisto paradička podľa mňa dizajnovo. No a toto je taký ten lowrider, majú to CLX-ko, ty si mimochodom CLX-ko aj jazdil a vlastne toto je taký, keď sa na to pozerám ja, tak fakt musia mať dobrých dizajnerov, povedal by som, keby sme sa boli pred 10 rokmi a by si mi ukázal túto fotku a povedal, že to je čínska motorka, čínsky dizajn, tak ti poviem, že si asi robíš zo mňa srandu. Ale hej, to teraz hovorím naozaj, naozaj to hovorím akože s uznaním, že veľmi pekné veci CF Moto napieklo. Pekné, pekné, no. Toto mi pripomína niečo medzi Boberom a Sportsterom, alebo niečo taký Mišunk. A 450-ka pekná, veľmi pekná naozaj. No to nápad, vedia, kam idú, veľa modelov, takže paráda. Ja sa na 450-ku vyslovene, že teším. No, nejaké novinky priniesla aj Yamaha, však už sme si vlastne tie najdôležitejšie spomínali. Inovovala MT-09, čo je podľa mňa dôležité, tá predchádzajúca, teda myslím, nie motoricky, nie motorka ako taká, ale ten dizajn nebol, boh vie čo. Mne teda sa MT-09, táto, ktorá tu bola asi 2 roky, nepáčila, takisto MT rád oslavuje 10 rokov, takže chvála Bohu, tú deviatku inovovali, dostala krajšie svetlo a tak ďalej, ďalšie vylepšenia, elektrické veci, také vylepšenia, ktoré potrebujú v SP verzii, s ohlincom, fakt akože pekná motorka, XSR, ktoré sme už spomínali, tu je inak XSR aj v takejto čiernej farbe, ktoré v tej prvej tlačovej správe nebolo. To by bol hriech. Tak, tiež to vyzerá veľmi, veľmi akože pekne, treba povedať. No a tie dve verzie, ten Eriek, ktoré som spomínal, hej. Táto vlastne Explore bola predstavená na výstave a zasa je tu ten istý príbeh. Nižšie sedadlo, nižšie zdvihy a viacej cestnejšie orientovaná tenérka, nižšie sedlo. Proste takisto počúvajú tých zákazníkov a dajú im to, čo chcú. No a ešte oznámili taký nový killer, taký úplne najlacnejší skúter by to mal byť. Povedzme, že v základnej výbave nemá to ani ABS-ko, má to CBS-ko, vzadu bubon,
ale nie je tam známa cenovka. Ale mohlo by to byť fakt zaujímavé od renomovaného výrobcu a pravdepodobne za veľmi zaujímavú cenu. To, ak by to bolo pod dvojku, lightovo, 1990, keby to stálo, tak, tak to by dokázalo spraviť, akože povymetať tabulky predajov. Treba povedať, že PCX ako taký bestseller postupne, ak priberala všetky tie veci, tak postupne priberala aj na cene. Už to tiež nie je tak zaujímavé cenovo ako toto. Takže je čas priniesť niečo nové do sveta bestseller. Máme tu ďalšieho výrobcu Benelli, talianského, samozrejme s čínskym investorom. A tu je tých noviniek brutál, takisto Tornado, známe meno z tých čias ešte čisto talianských. Musím povedať, že dizajnovo fakt akože dobré, a to v prevedení 300, 400 aj 500. To tu máme pred sebou. Vyzerá hlavne táto 400 s tým letmo uloženým zadným kolesom s tou kývkou jednoramennou a tak. Zaujímavé veci aj vo výbave, aj dizajnovo, letky. Dá sa na to pozerať. Fakt, akože sa mi to pozdáva. Keďže majú toto, tak samozrejme predstavili aj TNTčko. TNTčko, teda Tornado Naked Twin, tak by sme takto, akože oni označujú túto skratku, tak tu dali ešte taký ešte brutálnejší až extrémny dizajn. Čo ti na to? Jak sa to zdá? Je to extravagantné, brutálne teda. To naozaj, ako keby, neviem si predstaviť, že by európska značka s takýmto niečím prišla. Teda, no, akože akože je, Benelli má európska, európske korene. Talianska. Áno, ale dizaj, kto vie, kto to tam kreslí teda v tom Benelli, ale vyzerá to fakt dobre, no. To treba povedať. No, oni majú vývojové centrum v Pesare v Taliansku, komplet, tým sa oni vždycky chvália. Všetky tieto veci vznikajú a oni si vlastne zachovali to tých dizajnerov a konštruktorov v Taliansku v Pesare sedia a tamto Taliani kreslia a navrhujú. Takže preto si môžu dovoliť aj takéto enduro, takúto 300-ku zasa s takýmto dizajnom, to je také povedzme, že cestovné enduro a z neho odvodený taký street naked, niečo medzi naháčom a supermotom. Takže to sú 300-ky, to sú také hlavné novinky Benelli, takisto je sa na čo pozerať, je čo jazdiť. Motomoriny sme mali, preskočíme a je tu ešte zaujímavosť od Bimoty, tá je v rukách Kawasaki, takže už nejaké novinky tam boli, aj o tejto Tere už boli nejaké informácie, šumy aj minulý rok, takže tu ju máme preplňovanú, komu by bolo málo, cestovné enduro s typickým Benelli predným zavesením. Tam ale treba, nie Benelli, ale Bimota, predné zavesenie, Bimota, tam treba povedať, že oni to prepracovali celé, teraz ako otáčaš riadidlami, tak otáčaš vlastne celým tým mechanizmom. Predtým to oni ťahali cez pol motorky takými ťahlami a tými ťahlami si vlastne natáčal koleso, ale teraz je to priamo už durchom, to ide rovno, čo má určite vplyv na presnosť toho riadenia, keďže to nemusíš ťahať dlhočízne rúry. Toto inak tieto červené kufre znútra, veľmi, veľmi luxusne. A spomeniem teda rovno, že tam je ten štvorvalec preplňovaný, ktorý poznáme z Kawasaki H2 SX-kovej, tak? A teda musí to byť brutálna, brutálna nálož. No, Bimota nehovorí nič o hmotnosti, ale viem si predstaviť, že to môže byť aj okolo 270, 80, povedzme. No ja si myslím, že to teda nebude až tak veľa, lebo Bimota je tým známa, že to udrží na úzde, aj keď má takéto komplikovanejšie zavesenie, takže toto ešte uvidíme. No a tu ti ešte odovzdám slovo, čo sa týka Ducati. Ducati ja nastavím 30. obraz na túto. Áno, a môžeš 916. Hovoriť. Áno. Ducati priniesla SP2 špecifikáciu Panigale V4-kovej a v takom dizajne, ktorý pripomína veľmi 916. Dovolil by som si povedať, že toto je iba také lightové predjedlo. Ducati už tento rok vyhrala superbajky a to, že vyhrá Ducati aj MotoGP je isté, len tam hrozí to, že to vyhrá satelitný, či tým, čo teda by bol celkom precedens. Ale táto nálož, čo oni chystajú, pravdepodobne, keď vyhrajú aj to MotoGP, teda, tak to ešte potom sa máme naozaj na čo tešiť. Tak ďakujem teda za zhrnutie Ducati. Musím povedať, že 916 bola jedna krásna, krásna motorka. Je podľa mňa veľmi ťažké sa dizajnovo vlastne k tomu dostať, hlavne keď tá technika je iná, ale
urobili to veľmi pekne, samozrejme. Toto v Ducati proste vedia tú motorku spraviť akože vyslovene, že nádhernú. No tak to je proste tak. Novým vádom sme na konci nášho seriálu novinky, ale je tu ešte jedna novinka, ktorú som si pozrel, alebo vedzme, som aj o nej vedel a bola už aj skôr trošku oznámená, a to je zasa ďalší čínsky výrobca Vogue, má kopu teda zaujímavých iných modelov a už aj u nás rozšírených a ľudia to kupujú, takže Vogue teraz prichádza s dlho očakávanou 900-kou, vlastne je to ten istý motor, ktorý dodávajú pre BMW do F900 GS a predstavili svoju vlastne cestovné enduro s týmto motorom, vyzerá fakt parádne, vám ho tu dám, teda aspoň formou fotky. No a tým pádom by som sa ťa, Peťo, spýtal, jak sa ti vystáva, a nielen vystáva, ale aj novinky pozdávajú, čo ako prípadne, či máš takých nejakých troch favoritov. Samozrejme sa bavíme o tom, že motorky sme videli väčšinu teda len na fotkách, tak čo ťa tak najviac zaujalo z noviniek na budúci rok? No, teda musím povedať, že tohtoročná táto úroda týchto noviniek bola super. Už som to pred chvíľou hovoril. Naozaj nepamätám si rok, kedy bolo predstavených natoľko veľa dobrých motoriek alebo takých motoriek, ktoré by som si vedel hneď teda predstaviť doma. A čo sa týka tej top trojky, tak zdá sa mi veľmi málo iba 3 vybrať. Vedel by som vybrať niečo medzi 5 a 10 určite. Ale ak teda mám začať, nebudem ich číslovať, že či je, ktorá je číslo 1 alebo číslo 3 alebo tak, ale určite Ducati sme spomínali pred chvíľou, ale viac som nepovedal o jednovalcovom modeli, o supermote, ktoré priniesli, naozaj zaujímavé. Človek by dokázal si myslieť, že keď priniesli nejaký jednovalec, že to spravia pre nejakých mladých ľudí niečo také lacnejšie alebo dostupnejšie alebo čo, ale oni išli naozaj tým Ducati prémiovým spôsobom. Mimochodom, ten jednovalec pochádza tak ako ostatní výrobcovia, že využijú časť viacvalcového motora, tak aj toto spravila teraz Ducati z 1299 dvojvalca, ktorý mala Panigale kedysi, tak spravili jednovalec, iba polovicu z neho, a spravili tento motard, ktorý naozaj je výbavou tak nabuchaný, že sa nemusí, že za tú výbavu by sa nemuseli hanbiť ani akože o triedu väčšie stroje. Naozaj toto musí byť, že absolútne čistý koncentrát zábavy. Určite do top 3 by som zahrnul aj Duke 990-kového, pretože tým, že oslavuje Duke 30 rokov a že má aj to meno, kde je to 990, čo v nás starších teda evokuje úplne tie staré ešte ortodoxné stroje, tak viem si predstaviť, že ten Duke bude že mega, mega super, lebo si na ňom KTM-ka dala záležať. A do top 3 by som zahrnul ešte, no neviem sa úplne presne rozhodnúť, ale pravdepodobne buď tu Suzuki GSX-S 1000 GX, pravdepodobne, alebo tá XSR-ka od Yamahy, niečo. Oba tie motory sú famózne, poznáme ich z iných modelov a viem si predstaviť, že v týchto podobách, takých širšie využiteľných, to teda hovorí povedzme to GX-ko, dokáže byť ten motor ešte lepší, alebo teda tá XSR-ka v tejto podobe, ktorá nebude zrovna asi pohodlná na nejaké dlhšie cesty alebo niečo také, ale že extrémne, extrémne dobre vyzerá, tak týmto dvom motorkám by som dal to tretie miesto, že si ho delia. jedno z tých troch miest, že si delia. Hej, tak ďakujem pekne za to, že si na miesto trojky povedal 4. Na to Ducati sme zabudli, lebo sme ho zabudli zahrnúť do toho seriálu Novinky 2024. Samozrejme, článok sme dávali vonku. A ja musím povedať, že ešte je tam Desmo rozvod Ducati, ako má byť. Ďalšia vec Ducati fakt akože valcuje. Čistý konkurent pre KTM-u LC4 690. Ich uvidíme teda, aké to bude. Ale dáva to tušiť, že to bude akože mega... mega zábavná motorka, 77 koní, tu na vidím, čo už je údajná, ešte... takýto akože brutálny. Asi teda, myslím si, ak dobre si pamätám, o kvapku aj väčší, ako má KTM-ka, samozrejme tam môže tiež zareagovať,
Lebo dlhé roky si KTM-ka žila v tomto segmente úplne, úplne voľne. Nikto iný takýto veľký jednobuch nerobil. A ja len môžem povedať, že sa teším, že na to zareagujú neskôr aj ostatní výrobcovia a môžeme sa tešiť na jednovalcovú nálož. Takže uvidíme, čo to prinesie. Ja som tiež veľmi nadšený z tohto ročných výstav a noviniek, akože išlo to za radom. Proste Bavorák všetko vybalil, Honda takisto, proste kopu noviniek, tá Suzuki spomínaná. Moja top trojka by bola takisto bez poradia, musím tam dať tú XSR-u, lebo tam má úplne, že fakt mi odstrelilo dekel, jak sa hovorí, s tým dizajnom. Nevidel som ju ešte naživo, ale presne v tej červeno-bielej verzii tu keby stáhla, tak budem, ani nebudem vedieť robiť na počítači, lebo by som furt kúkal z okna na tú motorku. A pritom sa nebavíme teda o mega drahej nejakej lukratívnej značky, že myslím si, že to bude aj dostupné, že by mohla teda stať aj na mojom dvore. Akože o tej Ducati tu by som si mohol dať asi len na plagát alebo na stenu, že a tak na ňu pozerať, ale toto XSR-ko sa mi aj preto páči, že vyzerá perfektne a mohlo by stať aj na tom dvore. Samozrejme, spojím to, lebo je to Yamaha, tak Tenere Extreme, to je môj mokrý sen, to je jasné. To je proste splnenie toho, čo som do nich roky husil, tak by som prišiel sám proti sebe, keby som to nepovedal. Takže to je jedna vec. A z tých ďalších dvoch vecí si myslím, že veľký krok je nové GSO a keď som si ho vyskúšal, tak si myslím, že sa bude ľuďom veľmi páčiť a budú sa na ňom veľmi radi jazdiť a bude sa to parádne predávať. Ale ja by som na tie dve miesta dal veci, ktoré ma prekvapili, a to je nový Himalayan. Veľký skok dopredu. A aspoň teda papierovo, obrázkovo, tá 450-ka, to je moto. Takisto, lebo som to pochválil v tom zmysle, že kde ostatný spiahnava v rínoch, príde Číňan a urobí to, po čom dlhé roky sme hovorili nielen my. Však niečo takéto malé, ľahké. Tenerka to vychytala jediná a nikto nenaskočil vlastne na ten vlak za ňou. Že proste za dobré peniaze kvalitná premiová motorka, malá a ľahká, s ktorou si mnoho ľudí fakt dovolí ísť do toho terénu. Akékoľvek tie veľké dvojvalce cestovné endura budú, nikdy s nimi ľudia do toho terénu chodiť nebudú, lebo je to veľké, ťažké, drahé. Skrátke. Toto proste riešia takéto motorky. A ten dvojvalec tomu dáva aj to, že sa s tým dá fakt že cestovať. Čiže toto je taká moja top trojka. Veľa, veľa zaujímavých vecí. Uvidíme, čo z toho sa nám podarí testovať ešte túto zimu. Že či prídu nejaké pozvánky od importérov, aby sme si niektoré novinky vyskúšali. Každopádne sa na to teším. A keď nie, tak potom budúci rok to bude nálož zábavného jazdenia. Ani neviem, či by sme nemali spraviť nábor na nejakého redaktora, lebo mi sa zdá, že už takto to nestíhame. A s touto náložou noviniek to ani neviem si predstaviť. A keď do toho príde ešte motocross a enduro, ďalšie triumfy a spol a Ducati, tak už potom už fakt neviem, že no. Ako to dáme. Je to tak, máš pravdu. Naozaj veľmi máme pekná sa nálož, na čo tešiť. Ja by som už toto video teda pomaly aj chýlil ku koncu. Pred rokom sme sa obávali, že málo tuším 50 minút a niečo, že či to niekto bude pozerať. Pýtali sme sa vtedy na konci videa, že kto to dopozeral až sem, dajte nám vedieť, že či je to akože v pohode, či vôbec takýto dlhý obsah. Áno, sme ukecaní, áno, motorky nás bavia, preto je to také, aké to je, preto je to takéto dlhé. Presne tak. Aj keď sme sa snažili to vtesnať do 40 minút, tak sa nepodarilo. Určite, neviem, ešte ten výsledný čas, alebo je dosť veľký. Každopádne bude to dostupné aj vo forme podcastu, takže ak niekto z vás pôjde do lesa alebo rúbať drevo, alebo behať na prechádzku, hoci čo, môže si to pustiť do sluchátok a popočúvať ako podcast, lebo keď je niekto motorkár, tak všetky tie obrázky, fotky videl, nepotrebuje ich vo forme videa. Takže toto je ďalší takýto bonus od nás, podcasty, pár sa nám podarilo tohto roku, takže toto bude ďalší z nich zo série MR Pocket. Takže veľká vďaka tým z vás, ktorí to naozaj ste dopočúvali až sem. Ďakujem aj tebe, Peťo, za tvoj čas. Ďakujem aj ja. A tešíme sa na novinky sezóny 2023, tešíme sa na to, že vás stretneme niekde na cestách, pravdepodobne sa uvidíme aj na výstave. Inak musím povedať, že keď som tohto roku pozeral tú výstavu EICMA, tak som dostal po tej covidovej prestávke a po tých pár rokoch, čo sme tam nechodili, normálne som dostal takú chuť, že by sme sa tam mohli
ak sa to takto rozbehne a vráti do tých starých kolejí, že na tej jednej výstave, že tí výrobcovia nepredstavia všetko, nevybuchajú pred tým, čo sa počas covidu vlastne stalo, keď výstavy neboli, ale bude na Áno. tej EICME týchto noviniek veľa, tak si viem predstaviť, že by sme o rok znova do Milána vycestovali a tým pádom vám priniesli aj nejakú online reportáž priamo odtiaľ. Tak neviem, ako to vnímaš ty, ale mne sa zdá, že tam tá výstava sa zasa vracia späť tam, kde bola. Áno. Áno, je to vždy, vždy veľký zážitok tam ísť, ešte aj tie predkoronové ročníky a tak, to bolo super. Ak by aj človek nešiel dovnútra do tých pavilónov, tak aspoň uvidí taký ten talianský motorkový život, tam majú oveľa lepšie počasie, takže tam sa ešte stále jazdí. A potom, ak si aj tú výstavu pozrie, a to nie len tie novinky, ale aj to všetko okolo toho, aj príslušenstvo, aj tí vystavovatelia, čo sú tam, aké zaujímavosti sú tam, tak to stojí za to, pretože človeka to určite minimálne obohatí. Nie je to vôbec drahé sa tam dostať, je to 1000 km po diaľniciach, buď autom teda, alebo lietajú tam aj také tie lacnejšie letecké spoločnosti, do Milána sa dá dostať celkom šikovne. Takže ja to každému odporúčam a ja ti to pripomeniem, keď už sa bude schyľovať budúci rok k výstave, že aby sme vycestovali aj my dvaja. No, nielen dvaja, potrebovali by sme na to trošku aj väčší tým, tiež to No. poviem, pretože tá doba je tak rýchla, že potrebujeme aj niekoho, kto to bude spracovať. Čiže to je proste, že tak. Čiže týmto by som to nechal ešte ako otvorenú záležitosť. Tak na tých výstavách sme boli roky, vieme presne, čo to obnáša. Nebolo by to nič nové pre nás alebo niečo, čo by sme nezvládli, ale posledné roky sa mi tam nechcelo chodiť kvôli tomu, že tam tých noviniek teda nebolo tak veľa, alebo dokonca výstava nebola. Takže samozrejme to isté platí aj o slovenskej výstave, uvidíme, aká bude budúci rok. A keď to bude zaujímavé, tak teda určite tam budeme a či budeme vystavovať, takisto záleží od toho, či sa nám bude do toho chcieť. Ako by som to povedal. Tohto roku sme to odpískali hlavne kvôli tomu, že presne v tom termíne bola predvádzačka Transalpu, ktorej som ja dal samozrejme prednosť pred výstavou, takže to bol taký hlavný dôvod, ale myslím si, že aj výstava u nás je zaujímavá a stojí za to. Dobre, Určite áno. takže ešte raz ďakujeme vám všetkým za to, že sledujete Ďakujem. Motorrad.sk, sledujete náš YouTube kanál, počúvate naše podcasty, naše sociálne siete, kde postupne dávame viacej a viacej takých vecí, trošku sa modernizujeme, točíme tie videá na výšku, čo nám prišlo divné a tak ďalej, ale už si na to zvykám, na tie šorci. Je to niekedy pre nás, môžeš aj ty povedať, ale No. celkom, celkom náročné, Áno, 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 keďže áno. sme zvyknutí a sme takýto ukecaní, tak je pre mňa ťažké dostať nejakú informáciu do jednej minúty a tak a ale tá doba sa tak zrychľuje a všetci pozerajú veci na telefóne, no tak snažíme sa prispôsobovať týmto novším veciam, tak dúfam, že to oceňujete. Vrátane teda aj podcastov, takže no vidíte, a takýto som ukecaný, takže Peťo, prosím ťa, už to uzavri. Ty za mňa. Ja môžem opäť iba poďakovať všetkým, aj za to, že sledovali toto video až dokonca, aj že sledujú naše videá. A Nikesko aj tebe, že sme si na toto našli čas. Vždy, vždy rád s tebou o takýchto veciach pokecám. A to inak, ako si pred chvíľou spomínal, že ľudia toto dokážu až dokonca dopočúvať a dopozerať, tak možno by bolo niekedy zaujímavé, keby sme nahrali, čo sa rozprávame my, povedzme pri kofole, pri pive, alebo keď niekde večer ideme už si láhnúť a spať, tak to sú naozaj ešte dlhšie rozhovory a možno ešte aj zaujímavejšie. A to by tiež možno niekedy stálo za zverejnenie, záleží, ale kedy večer. To už je. No, záleží, kedy večer, ale je to ešte oveľa dlhšie, než toto. No. No, takže boli z sme mojej v tých strany Alpách, tak ešte tam raz boli ďakujem. zaujímavé rozhovory, tak tam by to stálo Áno, za áno. toto. Ešte vlastne neviete, to máme pre vás pripravenú takú chuťovku na zimné obdobie. Zobrali sme 6 motoriek do Alp, takže tí, čo ste to dopozerali sem, tak zasa viete niečo spoza zákulisia. Takže tak. OK. Tak, všetko Ďakujeme dobré ešte pekne. prajem. Díky. Všetko dobré. Všetkým vidíme sa na cestách. Čaute. Čaute, čaute.